Milí fanúšikovia projektu Dieťa života, je úžasné, že sa podarilo oživiť a zaktivizovať deti do projektu Naučme sa prvú pomoc, pretože od týchto detí závisia životy a zdravie nás starších a aj budúcnosť Slovenska. Prvá pomoc je praktická disciplína a súťaž je prirodzená forma pre všetky vekové kategórie, nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Keď deti sa môžu naučiť niečo užitočné a formou súťaže ukázať, čo všetko vedia, aké sú šikovné, tak je to úžasný podnet pre nich a určite to mnohé z tých detí ovplyvní aj v ich budúcom živote. Deti sú veľmi vďačné a sú omnoho lepší príjemcovia vedomosti o poskytovaní prvej pomoci, pretože ešte nemajú hlavičky zaplnené zbytočnosťami, takže všetko, čo sa o prvej pomoci naučia, si pamätajú omnoho dlhšie ako dospelí. Takže prajem tomuto projektu veľa šťastia, veľa úspechov a teším sa na zachránené životy a skrátené doby hospitalizácie a aj zníženie počtu trvalých následkov po úrazoch a náhlych ochoreniach.